Dobrý večer vám prajem, dámy a páni vítam vás na našom cestovateľskom premietaní Bubo o Nepále a Indii. Moje meno je Samuel Kolč, som jeden z našich sprievodcov a budem vašim sprievodcom počas našej cesty po Južnej Ázii. Tak poďme na to. Prezentácia sa volá India a Nepal. Ja by som to premenoval na Nepal a India. Pôjdeme totiž to z Nepálu do Indie. Povedzme, že Nepál je možno taký lepší na nejaký prvotný kontakt ako samotná India, krajiny sú mierne podobné, i keď veľmi rozlišné. A vlastne možno, že ten Nepál je také lepšie prvé miesto, kde vniknúť sem do Južnej Ázie. Takže podľa tejto veľmi profesionálne nakreslenej mapy. A uvidíme, alebo začneme v rámci Katmandu, odtiaľ pôjdeme do Pokary, budeme prechádzať po zemi cez Národný park Čitvan do Varanasi alebo Banaras a odtiaľ sa budeme presúvať vlakom do Zlatého indického trojuholníka. Takže začíname v hlavnom meste Nepálu a odtiaľ nás budú čakať hory, takže pozrieme sa trochu na Himaláje, Pozrieme sa na uh, nádhernú nepálskú prírodu, o ktorej nie každý vie. Pozrieme sa do najsvetejšieho mesta hinduistov na celom svete, Varanasi. Po, nazrieme aj do Zlatého trojuholníka, to znamená pozrieme sa na mesta Agra so slávnym Taj Mahalom. Prejdeme cez mestečko Fatipur Sikri, veľmi málo známe, ale o to krajšie. Zastavíme sa v Jaipure, hlavnom meste Rajasthanu. A budeme končiť v hlavnom meste Indie, to znamená v Dili. Tak poďme na našu cestu po Južnej Ázii a začíname v Katmandu. Katmandu ako také je povedal by som dokonca mýtami, opradené mesto. Je to hlavné mesto Nepálu už stáročia, je to veľmi historické mesto. Mnohokrát si ľudia myslia, že keď sa povie Katmandu, tak si predstave, že to je mesto stratené niekde v Himalájach, čo ale je taká milná predstava. Katmandu je totiž to, nepoviem, že na rovinách, Nepál nie je úplne vždy rovinatý, ale na predhoriach Himalaj je v nadmorskej výške 1400 metrov, takže nie je to žiadne vysokohorské mesto. Má veľmi príjemnú klímu a uh, vlastne bohatú uh, históriu. Tu sa pozeráme na hlavné námestie Darbar. Vidíme tam nejaké lešenie na jednom z chrámikov. To je to námestie, ktoré bolo tak veľmi poničené zemetrasením pred niekoľkými rokmi. V 2015 to bolo, ak si dobre pamätám. A u nás sa to tak komunikovalo, že celé Katmandu spadlo. Nepal zanikol de facto. Nezanikol. Nepalci sa veľmi snažili odkomunikovať to, že krajina ďalej funguje, že krajina žije a vlastne snažili sa, aby neodišli tí turisti. To znamená, že všetko dávajú dohromady. No a práve to námestie Darbar je v celku slušnom stave. Tuto vidíme jednu z takých naj, viac farebných pamiatok na tomto námestí. Je to tzv. Bairav, je to náboženský hinduistický oltár, ktorý je spojený s Bohom Šivom a s jeho inkantáciou, alebo inkarnáciou pardon, ako Boh dažďa. Je to reálne socha z 18. storočia, ale je stále malovaná a stále udržiavaná veriacimi. Katmandu je mesto bohov, je to mesto náboženstva a toto najlepšie symbolizuje toto malé dievčatko, ktoré je tak zle odfotené. Ono nesmie sa ju fotiť a... Um je to také trošku ošemetné ju takýmto spôsobom vidieť, preto fotografie s ňou nie sú veľmi dobré. Je to živá bohyňa z Katmandu, volajú ju Kumari a verí sa, že je to vlastne pozemská inkarnácia bohyni Taleju, čo je ochranná bohyňa celého Nepálu. Tuto vidíme Kumari vo veľmi také nezvyklé pozícii, ona reálne žije v jednom dome na námestí, a tam sa nesmie fotografovať a ona sa reálne ukazuje iba vlastne na nejakých pár minút denne a raz do roka ju z toho domu vypustia a robí sa takáto náboženská procesia, volá sa to Kumari Jatra a vtedy ju naložia na voz to je vlastne na voze so svojimi prívržencami a prevážajú ulicami mesta. To je vždy takéto malé dievčatko medzi 3 a 12 rokmi. Reálne sa verí, že je to inkarnácia bohyne iba do momentu, keď sa jej nestane nejaké vážne zranenie vďaka ktorému stráti veľa krvi, alebo kým nezačne menštruovať. V tom momente prestáva byť bohyňou, stáva sa späť človekom a je treba nájsť znovu kumari. Toto je inak ešte stará kumari, už medzi časom táto bola príliš stará a pred myslím, že rokom a pol ju nahradili a teraz je tam štvoročné dievčatko. To sa prakticky nedá nafotiť, lebo stále plače a nechce sa veľmi ukazovať. Takže túto som má možnosť vidieť kumari, toto bolo ešte v 2017, ak si dobre pamätám, a zúčastňuje sa tej kumari jatra. Veľmi zaujímavá uh, skúsenosť. Uh, Katmandu je do značnej miery o ľuďoch a o živote. Či už je to festival, ktorý tam zažijete, alebo v končnom dôsledku každodenný život v rámci uliciach tej, ulici tejto uh, juhoázijskej metropoly. Katmandu je totálne živé. Je to mesto, ktoré je plné ľudí, reálne Katmandu, samotné mesto. Má 1,5 milióna obyvateľov, ale so všetkými aglomeráciami asi 7 miliónov obyvateľov, veľmi živú dopravu. to vidíme napríklad aj na tomto obrázku, keď reálne dopravné prostriedky premávajú tam, kde premávať môžu, nezávisle od toho, že či to je cesta, nie je cesta. Proste Ideme. Ľudia žijú na uliciach. Nájdeme tam množstvo trhov. Tuto vidíme pána ktorý predáva zázvor cesnak, na hlave má tradičnú nepálskú čiapku a tradičná pokrievka mužov, hlav mužov, ktorú stretneme do dnešných dní v rámci Nepálu doslova na každom kroku. Ľudia sú dosť fotogenickí a vyslovene žijú na uliciach, to nie sú nejakí bezdomovci, to iba sú odpočívajúci miestní nepálci v jednom z hinduistických chrámových komplexov. A náboženstvo hrá veľmi dôležitú úlohu v rámci života nepálcov a vidíme ho doslova do písmena na každom kroku. A ľudia sa zúčastňujú na náboženských rituáloch a hinduizmus, ktorý je veľmi komplexný a veľmi zaujímavý a farebný doslova do písmena, nám ovplyvňuje túto spoločnosť každým dňom alebo teda počas každého dňa. Tuto je, nie, nie je žiaden sviatok, ale je to vlastne rodinný náboženský rituál, ktorý nepalská rodina vykonávala rovno pred chrámom. Oni tam jedli, obetovali kvety a modlili sa niekoľko hodín. V Nepálci sú veľmi ústretoví, čo sa týka fotografovania. Niektorí si od vás vypýtajú korunku, ale niekedy, ako napríklad v prípade tohto pána s vnúkom sa sú veľmi radi, že sa o nich zaujímate, že si chcete odfotiť, všimnite si tie bodky, ktoré majú v tomto prípade na čele, to sú tzv. tilaky. To je vlastne bodka, ktorú často vidíme vo filmoch z Indie, vo filmoch z Nepálu a symbolizuje reálne tretie oko u hinduistov. Máte dve oči na to, aby ste vnímali vlastne ten pozemský svet a keď sa pomodlíte, tak vám urobí kňaz takéto tretie oko vlastne na čele, ktorým budete vnímať ten svet spirituálny. Znamená to ako naozaj otvorení ďalších zmyslov na to, aby ste mohli lepšie vnímať túto realitu. Tuto vidíme miestného robotníka, toto je jeden z tých ľudí, čo si dal zaplatiť za to, že sa odfotí. Je to už a, vlastne na predmestiach Katmandu alebo v rámci tej katmanskej aglomerácie, a, v rámci mestečka Baktapur, ktoré je centrom hrnčiarstva. Starý pán hrnčiar... A, tam pak pofajčieval, pozoroval život a tak sme sa pri takto zastavili. Ono hrnčiarstvo je jednou z, jedným z takých hlavných remesiel do dnešných dní v rámci katmanského údolia a teda hlavne v rámci mesta Baktapur, bývalé kráľovské mesto, ešte z čias, keď nebol Nepál zjednotený, to znamená, že zo 16. A 17. storočia toto je hrnčiarské námestie, vidíme tam nádoby, ktoré schnú na slnku a vedľa to, čo vyzerá ako nejaký piesok, tak to je ríž. A to už nám samé o sebe napovedá, že evidentne Nepal nebude nejakou úplne chladnou krajinou, lebo na rýžu potrebujete teplo. No a v rámci údolia sa pestuje obrovské množstvo rýže, ktorú oni potom pozbierajú. No a takto sa suší na plastových plachtách na ulici, priamo v uliciach mesta. Toto je jedna z pagod v rámci Baktapúru, postavená v roku 1703. Nášho letopočtu stojí na tomto mieste už 300 rokov. Je to tzv. 5-poschodová pagoda Nialopota. Je to jedno z miest, ktoré absolútne odolalo tomu zemetraseniu, aj keď by ste to nepovedali, vzhľadom na to, že to je najvyššia historická budova v rámci celého katmanského údolia. A je ale postavená veľmi pevne, keď si všimnete, je postavená na takom postavci tehlovom a traduje sa, že ten podstavec tehlový ešte ide niekoľko poschodí do zeme a tým pádom je tento chrám ťažko zničiteľný a veľmi odoláva akýmkoľvek poškodeniam. Je to neuveriteľné, lebo v tým začiatkom 18. storočia tento chrám postavili za 7 mesiacov vlastne od nuly a do dnešných dní je to živé miesto uctievania pre mnohých obyvateľov katmanského údolia. Tuto máme ďalšie z námestí v rámci Baktapuru, volá sa Datatreja. Toto námestie je jedno z takých hlavných. tento chrám, ktorý tu vidíme, je zasvetený vlastne všetkým trom hlavným hinduistickým bohom. Uctieva sa tu aj boh Šiva, aj boh Višnu, aj boh Brahma, všetci na jednom mieste, čo nie je úplne zvyčajné a je pokladaný za jedno z najsvetejších miest v rámci samotného katmanského údolia. To námestičko pred ním je veľmi svojské a o chvíľočku ho ešte budem opäť spomínať v súvislosti s inou takou nepálskou osobitosťou. jednou ďalšou osobitosťou je umenie a drevorezba predovšetkým. Nepálska drevorezba možno, že nie je známa v našich končinách, ale je zapísaná v rámci Svetového dedičstva UNESCO a práve toto je, je najlepšia ukážka, ktorú nájdeme vlastne nedaleko toho chrámu, ktorý sme pred chvíľočkou videli. Je to pávie okno, postavené na jednom z kláštorov, a tam je celá séria takýchto okien, kde sú rôzni vtáci a toto pavie okno je najznámejšie v Nepále, Nepálci ho radi volajú nepálskou monou lízou, je to vlastne také okno, keď z neho hladíte znútra a pozeráte sa von, tak nie je vidieť, že ste, že sa pozeráte na tú ulicu takýchto okien tam majú viac, je to všetko čistá drevorezba a absolútne detailná a veľmi málo kde na svete uvidíte uh, niečo, čo tomuto môže po umeleckej stránke konkurovať. Baktapur, podobne ako Katmandu, v dnešnej dobe Baktapur berieme de facto ako súčasť Katmandu, ale podobne ako samotné Katmandu je mesto uh, živých uh, ulíc. Je to zároveň aj mesto detí, tuto vidíme nepalský školský autobus. Musíme si uvedomiť, že Nepal nie je najbohatšou krajinou, skôr jedno z najchudobnejších krajín Ázie. Ak máte ešte takú koncepciu, že všetko sa lacno vyrába v Číne, tak nie, to už nie je pravda. Veľké firmy už sa radšej presunuli do iných krajín a to je predovšetkým Kambodža, Bangladeš, no a v dnešnej dobe práve Nepal. Takže je to stále krajina chudobná a takéto zjavy, alebo takýto školský autobus premáva po Baktapúre a zbiera detí a odváža ich zo školy do školy. Netuším, koľko tam tých detí bolo, ale všetky sa mimoriadne tešili. Decka v Nepále sú fakt milé, zlaté. V ich odfotíte, toto som zachytil školský výlet v kráľovskom paláci v Baktapure. Nesmie sa tam síce fotiť, ale túto jednu fotografiu som tam stihol nejak urobiť predtým, ako si to niekto z vojakov vôbec všimol. Ľudia... Na uliciach v rámci Nepálu a naozaj chodia koloritne oblečení, dodnes sa tam dodržiavajú niektoré tradície obliekania, či už sú to takéto voľné odevy alebo tá čiapka, ktorú som spomínal. A je to taká fúzia tradície a toho moderného. Nepál je osobitý aj tým, že na uliciach okrem ľudí postretávate dosť veľa zvierat. Ako napríklad sú to tieto kozy, mám tu viacero fotografií kôz, ktoré žijú priamo na tom námestí pred chrám Datatreja, ktorý som pred chvíľou spomínal. Totiž to nepálska tradícia je taká, že sa obetujú aj zvierata počas niektorých náboženských sviatkov. A práve tento chrám je taký, alebo známy tým, že ako obetina tam tie zvierata niekedy prinesú, ale reálne ich nezabijú, ale práve obetujú ich takým spôsobom, že im darujú život. Počas toho rituálu, kedy by ich mali zarezať, tak ich nezarežú, zvieratá tam nechajú žiť a zvieratá zostanú žiť v uliciach mesta, miestne im dávajú jesť. To znamená, že okolo vás tam pobehujú kozy, občas vás trošku nabere capko, ako sa mi raz stalo, ale inak sú priateľské. Vo všeobecnosti v rámci ulic Nepálu nájdete všelijaké scény, nájdete tam sliepky, ktoré si len tak žijú, ľudia ich krmia. Holuby, ktoré my niekedy voláme aj potkanmi nebies, majú na niektorých miestach vlastné krmítka, hlavne v rámci buddhistických častí mesta. No a potom uh, je tam istá úctek zvieratám, ako je teda k psom. Ten pes nevyzerá úplne najšťastnejšie, ale má sveter, predsa len je november a vonko je iba 25 stupňov. takže uh, je lepšie, keď je uh, oblečený vo všeobecnosti vzťah zvieratám v Nepále a k psom a domácim zvieratám je uh, veľmi dôležitý. Dokonca nepálci majú svia, Tíhar, kedy vlastne počas troch dní a oni obliekajú a požehnávajú zvieratá. To znamená, že psom namalujú na čelo tú tilaku, to tretie oko, dostanú vence, ďalší deň sa to robí s kravami a ďalší deň s vtákmi. S tými, bol som tam počas toho v sviatku, ale teda naozaj sa im nedarilo podľa mňa tých vtákov veľmi dekorovať. Ale kravy a psi v istých momentoch behajú oblečené a niekedy naozaj vyfintené pomaly ako ľudia. Ďalšie zvieratka, ktoré v nepále uvidíme na mnohých miestach sú práve opice. Opica nie je kamarát, to by som rád povedal. Našinci majú veľmi takú koncepciu, že opice sú veľmi super a priateľské, lebo sa vedia tváriť mnohokrát ako ľudia. Ale väčšinou sú také, že niečo od vás chcú, tak človek sa im musí dávať pozor a práve v katmandu ich nájdete na veľmi, veľmi mnohých miestach. Toto sú vlastne fotografie opis z miesta, kde sa teraz prechádzame, alebo teraz, kde práve prichádzame a to je. Pašupatinát, najsvetejšie miesto Nepálu. Centrum nepálskeho hinduizmu. V Nepále je naozaj väčšina ľudí hinduistov, potom je tam zmeska hinduistov a buddhistov, ale hinduizmus je dominantným náboženstvom. Nepal bol dokonca posledným hinduistickým kráľovstvom až do 21. storočia a a vlastne v dnešnej dobe, aj keď je to teda demokracia, tak hinduizmus má stále unikátne postavenie. No a Pašupatinát je najsvetejšie zo svetých miest, ktoré v Nepále nájdeme. Tuto vidíme taký chrám so zlatou strechou, je tak trošku ďalej, blízko sa k nemu nemôžete dostať ako neveriaci, ale je to chrám, kde sa verí, že je uložený roh boha Šivu. Podľa tradície sa na tomto mieste skrýval boh Šiva vo svojej jeleniej podobe ako pán Pašupati, alebo Pašupati pán z vierat A keď ho ostatní bohovia našli, lebo sa chcel ulievať z práce a vládnutia svetu, tak sa pokusil pred nimi uísť a pritom, keď preskakoval rieku Bagmati, sa mu odlomil roh a ten je do dnešných dní uložený v tomto chráme. Nevieme to úplne presne posúdiť, na koľko dnu sa nevieme dostať, ale pre Nepálcov je to najposvetnejšie miesto. Je to miesto, kde sa chodia spopolňovať. Možno, že to poznáme skôr z Indie, ale v Indii sa to nesmie fotografovať, v Nepále sa k tomu viete dostať blízko, aj s tým, že si viete urobiť nejaké uh, snímky, toto je teda pobrežie rieky Bagmati a uh, Pašupatinát a teda kremátoria pašupatinátu alebo tá krematórium, takéto vonkajšie krematórium, ľudia sa tu spalujú aj v rámci elektronického alebo elektrického krematória, ale aj takýmto tradičným spôsobom na tzv. gatoch. Gaty si ešte spomenieme aj v Varanasi, ale prvé takéto malé e, gaty nachádzame práve na brehoch rieky Bagmati. No a tu vieme vidieť alebo pozorovať nepálske pohrebné rituály. No a zostávame nikdy na celý pohreb, lebo to trvá niekoľko hodín, kým zhorí tá mŕtvola, tak sa odhaduje, že to trvá 3 hodiny. No a a vlastne pozostali tam prinesú mŕtvolu svojho príbuzného, potom ho umýjú v tej rieke, toto je telo ešte pred tým, ako ho idú umývať, no a potom sa vlastne spaluje. Toto je záber z takého luxusného pohrebu, tam je to rozdelené, že na jednej časti sa spalujú bežní ľudia a na druhej časti sa spaluje honorácia. Toto je taký luxusný doslova do písmena pohreb. Tí páni v bielom, čo tam tak sedia so založenými rukami, lebo postávajú, tak to sú zriadenci pašupatinatu, ktorí dozerajú nad celými ceremoniálmi a uh, vlastne starajú sa o to, aby všetko fungovalo. Spalovanie mŕtvol je možno, že pre nás vec, ktorá je doslova do písmena šokantná, ale v rámci Nepálu a v rámci hinduizmu je to tradícia. Bagmati, uh, ako rieka samotná vteka do gangy a tým pádom je posvetná a keď ako hinduista, budete spálení na tomto mieste a potom váš popol bude uprataný do rieky. Keď si všimneme, sú tu na tejto snímke občania s metlami, ktorí zametajú. Keď je už hranica takmer zhorená, zostáva iba popol, oni ho vyzametajú do tej rieky, no a tým vlastne ako keby vaša duša dosiahla vlastne raja, aby som to tak veľmi zjednodušil. Takže pašupatinát je jedným úžasným miestom, aj keď pre našinca možno nie je hneď na prvý pohľad veľmi komfortným, ale je to taký kontakt s miestnou kultúrou, aký zažijete veľmi málo kde inde na svete. Keď ale poviem Nepal, tak väčšine ľudí sa hneď vynorí buddhizmus. Aj keď je to menšinové náboženstvo, tak práve toto je jedno z najznámejších miest v rámci celej krajiny. Je to Bodnat, je to vlastne sídlo, nazvime to, tibetských buddhistov v rámci Nepálu. Je to najposvetnejšie miesto tibetských buddhistov v Nepále a jedna z najväčších vstup na svete. Vstúpa je takáto budova, ktorá je tradičným buddhistickým chrámom, má reprezentovať sediaceho budhu, ktorý sedí v meditácii. No a táto stupa konkrétne má takýto vrch, vidíme tam nejaké oči s nosom ako keby, to sú budhové oči, ktoré sú jemne privreté, pretože sú v meditácii a ten nos je v skutočnosti nepálske číslo 1, ktoré nám symbolizuje duševnú jednotu. Potom vidíme takú pyramidovú stavbu, to sú kroky, ktoré vedú k osvieteniu. No a hore máme konštrukciu, ktorá nám má pripomínať lotosový kvet, lebo lotos je symbolom osvietenia. Podľa tradície, totižto Budha žil v bahne materializmu, odkiaľ ale reálne jeho mysel vykličila nad vodu a otvorila sa ako lotosový kvet a vtedy dosiahol osvietenie. No a úplne na vrchu chrámu je podľa tradície diamant, lebo diamant sa prirovnáva k osvieteniu. To by mal byť na tom úplnom, úplnom vrcholku tejto posvetnej stúpy. Ono, toto je miesto, kde sa uh, vlastne stretáva celá buddhistická komunita. Takto tam uh, krúžia okolo tejto stupy uh, pútnici, modlia sa, točia modlitebnými mlinčekmi. A je to miesto s naozaj unikátnou uh, atmosférou. Práve tuto vidíme, tu je veľa holubov, práve tu krmia holubov, ľudia sa tam modlia, okolo je kopec uh, uh, reštaurácií a aj miestni aj turisti tam chodia tak a, a sledovať život a doslova do písmena nasávať atmosféru, lebo toto je jedno z tých miest, kde naozaj viete zacítiť a, taký ten pokoj, ktorý si človek predstavuje, keď sa povie tibetský buddhizmus. No a keď sa povie tibetský buddhizmus, no, tak človeku najprv nápadnú hory. Do hôr sa v Nepále viete dostať, viete tam ísť strekovať, šlapať, sú tam niektoré z najznámejších trekov na svete ale keď človek nemá čas na to, aby sa do tých hôr dostal tak, že by si tu tam išiel naozaj odísť, po vlastných, tak má možnosť z Katmandu si aspoň odletieť lietadlom. Toto sú zábery z výhľadkového letu k Mont Everestu. Niekedy sa hovorí, že teda ľudia si myslia, že sa oblieta okolo Mont Everestu. To by nebolo možné, lebo by ste museli letieť do Číny a to Číňania úplne nepovolia. Takže sa letí tak pozdĺž hlavného hrebenia Himalaj a na tomto zábere po vašej pravej strane vidíte Mont Everest a po ľavej strane vidíte Makalu, to znamená dve a ozrutné 8000 Samotný Mont Everest tuto, z, a, blízka, a, alebo tak, tak zblízka, ako sa k nemu a, viete v rámci toho letu dostať. Niekedy výjde počasie, oni sa snažia lietať vždy samozrejme a, a keď Mondeveres neuvidíte, tak vám vrátia peniaze. Podľa ročného obdobia býva viditeľnosť dobrá a najlepšia z mojich skúseností, predovšetkým na jeseň. Tieto fotografie, čo tu vidíme, sú fotené v novembri, čo aspoň pre mňa je taký oblúbený mesiac, či už na Tibet, Nepal alebo v konečnom dôsledku aj Indiu, pretože v horách je už chladnejšie, i keď napríklad v rámci Katmandu je stále počasie je také, že na krátky rukav, na večer potrebujete možno sveter. Výhľady sú tu ale nádherné a človek vidí v rámci toho jedného výhľadkového letu hneď niekoľko 8000 oviek okrem Makalu a Everestu, vidieť aj loce, ktoré ale v rámci Everestového masívu, takže človek to tak nerozozná a vidieť aj túto 8000 ovku a to je síce čo oju 8200 metrov na hraniciach s Čínou. Reálne v diálke viete vidieť aj tretiu najvyššiu horu sveta Kančončungu a keď je dobrá viditeľnosť, tak aj šišapangmu, ale tie sú už potom tak ďaleko, že človek to dobre nenafotí. Ale viete takýmto spôsobom vidieť hneď niekoľko 8 tisícoviek naraz počas jedného rána. Úžasný zážitok, inakže keď vám to dobré vyjde. No ale my sa chodíme nahory pozrieť ešte aj z trošku inej perspektívy. Presúvame sa z Katmandu do Pokary. Pokara je hlavné mesto uh, také vysokohorskej turistiky v rámci Nepálu, pretože je veľmi blízko Anapúrne. Anapúrna známa to uh, hora, keď už z ničoho iného, tak aspoň z toho, ako veľrybe vytrhnúť stoličku. A je to jedna z uh, najznámejších 8000 tisícoviek tým, že uh, ťažko sa uh, zdolávala a jej masi je ale veľmi poruke. Reálne je od mesta Pokara iba 20 km. Toto je fotené za východu slnka z výhliadky nad mestom. Ak vám to vyjde dobre, tak pekne tam stojíte, prídete tam ešte za tmy, treba si privstať a môžete pozorovať vlastne, ako prvé lúče slnka začnú malovať červené Tiene ale červené svetlo na vrchol samotnej Anapurny a potom postupne na celý ten masív. Ten masív má aj naše 50 km, ste od neho 20 km a je to úžasné. Tu ani nevidíte poriadne, že ktorý je ten vrchol, je to vlastne je tak smerom k stredu, taký, je menej okrúhly, ja vám ho ukážem ešte aj z inej perspektívy o chvíľku. No, to perspektíva, ako vyzerá hlavná časť toho masívu, keď si všimnete, tak dole sú reálne dediny, okolia pokary, no a nad nimi vám takto krásne za ranky vychádza božská Anapurna. Inak Anapurna je hinduistická bohyňa úrody, takže je to aj dôležité božstvo. V rámci hinduizmu sa uctievajú hory a Anapurna je jedna z najposvetnejších. Na Anapurnu sa dá dostať, a toto už je hlavný masív Anapurny a ten vrchol je najväčší vrchol Anapurny aj iným spôsobom. Toto je z letu vrtulníkom, ktorý a sa mi podarilo zorganizovať pred rokom a pol, keď som tam bol a vlastne odleteli sme si to až do základného tábora Anapurny do 4100 metrov nad morom taký poldenný výlet, kedy vlastne vás zoberie vrtulník a letíte tých 20 kilometrov z pokary cez vlastne také údolie do samotného tzv. Anapurna Sanctuary. Anapurna Sanctuary je vlastne horská Kotlina, ktorá je obkolesená vrchmi Anapúrny, je zapísaná v Svetovom dedictve UNESCO ako unikátny biotop a jedno z naozaj krásnych miest. A musím povedať, že mal som možnosť vidieť zblízka aj K2, aj uh, Mont Everest, aj teda takto Anapúrnu. A tá Anapurna nám vyšla úžasným spôsobom. Už od tej sme to začali robievať aj v rámci našich zájazdov bežne, ale toto sú zábery z toho prvého razu, keď sa nám to podarilo. Toto je konkrétne náš vrtulník, ktorým sme tam prileteli a tam už keď ste v tom Anapurna Sanctuary, tam strávite nejakú pol hodinku možno a vidíte okolo seba ladovce, ako sa vám vinú zo steny Anapurny, vidíte základný tábor, toto je samotný základný tábor, ako veľmi dobre vybavený oproti niektorým iným a reálne tam máte dokonca aj reštauráciu, Záchody európske nie, ale aspoň také tie diery a máte aj dvere, takže to je úplný luxus, by som povedal. Takže uh, dostanete sa k tej anapúrne tak blízko, ako sa k nej reálne dostať dá. Inakže je to fantastický zážitok a uh, veľmi, veľmi krásne miesto. Tento rok, teda tento rok, minulý rok na jeseň sa mi podarilo dokonca takto vrtulníkom preletieť aj do základného tábora Mont Everestu. A, ale tak odtiaľ ešte nemám spracovaný všetok materiál, ale tie vylety vrtulníkmi v Nepále, si myslím, že sú taká rastúca vec, hlavne keď človek nemá veľa času na to, aby si to odšlapal. Keď si to porovnám s tým, keď som išiel do základného tábora K2, tak to mi trvalo 10 dní a tak toto človek zvládne za niekoľko hodín a keď mu vyjde počasie, tak je to úžasná záležitosť. Dôležité ale nezabúdať, že Nepál nie sú len hory. Nepál uh, je aj príroda, ale musíte sa k nej dostať, musíte zliesť z tých hôr a tam si užijete naozaj uh, vlastne tú vec, čo je na Nepále jedným z ďalších intenzívnych zážitkov a to je vynikajúca infraštruktúra. To znamená, že už v dnešnej dobe na mnohých miestach aj asfalt, občas sa stane taká vec ako tuto sa stala, že vypadol lodný kontajner z nákladu pred nami, tak potom ho nakladali bagrom, lebo však ako inak by ste nakladali lodný kontajner, tak ho naložili bagrom, chvíľku sme postali a išlo sa ďalej. Takto to vyzerá asi zhruba na ceste, to znamená, že vidíte, idete a zrazu cisternu s nejakým benzínom začne prebiehať turistický autobus, v ktorom nie sú turisti, ale miestni, to je linka v skutočnosti, ale je označená ako turistický autobus, lebo potom sa vie dostať na viacej miest, má licenciu na turistov. No a je to také zábavné, aj keď práve táto cesta z Pokary do samotného Čitvanu už bola dorobená, to bola fantastická vec, kedy sa predtým tam prechádzal 40-kilometrový úsek asi 2,5 hodiny, lebo ste museli ísť naozaj krokom, aby ste náhodou niekde nepadli do nejakej priepasti alebo sa nezrazili s protiidúcim autom. Cesty v Nepále, fantastický zážitok. Pre mňa osobne najlepšia bola cesta, alebo teda Teraz sa jazdieva cesta z Tibetu do Nepálu, kedy prídete a vlastne do Kirongu, pohraničného mesta a máte 160 kilometrov do katmandu, 12 hodín je to je to intenzívne, nazval by som to. No ale keď vydržíte tie nepálske cesty, tak máte možnosť jednoho z najprístupnejších safári v Ázii. Prídete na tzv. teraj, to je nížina pod Himalájami. Keď ste počuli možno o tom, že indický subkontinent v istom momente kolidoval s azijským kontinentom a vytlačil Himaláje, tak často toho subkontinentu sa zasunula pod tie Himaláje a vznikol teraj, čo je v podstate hlinou vyplnené predhorie Himaláji, tá, taká tá medzera, a medzi tým subkontinentom a tým kontinentom, ako sa to podsúvalo. Je tam veľmi úrodná pôda, je tam subtropická klíma, je tam teplo, sú tam husté lesy a práve na juhu Nepálu a na severo Indie a nájdeme tým pádom veľmi exotickú faunu a flóru a viete sa vydať na safari na slonoch. Dá sa ísť aj na džipoch, keď je niekto konzervatívnejší, alebo sa... V trahuje o to ako tam s tými slonmi zaobchádzajú. Ono zaobchádzajú tam s nimi, povedzme že celkom dosť dobré oproti niektorým iným veciam, čo som videl v iných krajinách. Slono tam využíva aj armáda vo všeobecnosti, pretože predsa len sú tu nosorožce. Nosorožce sú ohrozené, hlavne počujeme o afrických nosorožcoch, ale uh, aj tieto indické nosorožce sa snažia loviť. Oni majú menšie rohy, keď si všimnete aj tohto jedinca, tak tie rohy majú maximálne najdlhší, čo našli, mal tuším 38 cm, takže nie sú až také obrovské, ale pytliaci sa vyskytujú, takže nepalská armáda tam jazdí na slonoch a rovno ich strieľajú, nie nosorožce nosorožcov, ale bytliakov. A um vlastne dosť agresívne chráňa ten národný park. Ale vy sa tam viete proste presúvať. Takto na slonoch má to obrovskú výhodu a to znamená, že keď ste na tom slonovi, tak viete sa dostať k tomu nosorožcovi absolútne blízko. A aj tak blízko ako inak no, na zemi to samozrejme nedáte vôbec, lebo nosorožec vás nepustí, povedzme. A e, ani na džipe to väčšinou nie je také možné. Práve na tých slonoch sa dostanete k tým nosorožcom takmer na e, dosah. I keď táto fotografia je na, napríklad na zemi, ono tých nosorožcov je tam relatívne už dosť a tým, že ten park tak chránia, tak v istom momente viete aj stretnúť nosorožca. Vy ho nechcete stretnúť tak, že budete od neho meter, ale uh, toto sme oboli od neho asi 50 metrov. Tu sme boli v dedine a zrazu pribehol nejaký miestny, že nosorožec je nedaleko, tak sme potichu prešli kúsok ďalej, no a nosorožec bol pri rieke a pásol sa tam fakt asi, že 5 minút od uh, tej turistickej dediny. Ono už sú aj taký smelší. V istom momente, to mi ukazuje miestny také video, žiaľ ho nemám. Nosorožec si to tam uh, štrádoval rovno cez hlavnú ulicu vo večerných hodinách a prechádzal sa. Ľudí sa nejak veľmi nebal. Takže uh, je to ohrozené zviera, ale práve tuto ho viete dobre stretnúť. Tuto je Nosorožec pri uh, takomto... Uh, uh, líže sol vlastne, vieme, že musia zvieratka aj sol lízať a toto je jedno z tých miest, kde chodia tie nosorožce lízať sol. Priblížili sme sa k nemu veľmi blízko, boli sme od neho na druhej strane rieky, tá rieka mala šírku možno 15 metrov, nosorožec vás nevidí, ale vie vás zavetriť. V tomto prípade ten nosorožec nás nejak neriešil, obratil sa vietor, zafúkalo, tak nás zachytil, rozbehol sa smerom do tej rieky Zopár so, ľudí skoro odpadlo, ale nepreplával na druhú stranu, tak sme si ho mohli aspoň a, a odfotiť. Čítvan je super, ten národný park. Viete, tam okrem teda slonov sa povoziť aj na a, lodičkách. Chodí sa tam veľa pozorovať vtákov. Nie som žiadny ornitológ, takže a, neviem vám úplne presne porozprávať všetky odrody, ale sú ich tam stovky. Sú, je tam hlavne teda najznámejší rybárik kráľovský, také vtáčiky farebnejšie. No ale okrem vtákov práve v tých riekach nájdeme aj iné zvieratá. To znamená uh, krokodíly, dokonca dva druhých krokodílov. Marshmagery to sú tieto, alebo potom Gaviály, tie sú také o niečo väčšie a hneď vám ich aj ukážem. Tieto krokodíly tam teda žijú, preto je tam aj zákaz kúpania. Ono reálne, vy vidíte z dediny, pozriete sa na tú rieku a vidíte, že tam už ležia tie krokodíly, takže liest tam naozaj nechcete. Tie drevené loďky im nejako nevadia, takže reálne sa tam viete poplaviť a dostať sa k tým krokodílom na dosah. Toto je gavian, toto je veľmi ohrozený druh, on žije iba na indickom subkontinente a je veľmi citlivý na čistotu vody. To znamená, že ako náhle sa tá voda znečistí, tak gaviali sa odtiaľ odsťahujú. Tento je ešte aj väčší ako maržmager, ale keď si všimnete, on má taký dlhý zobák a toto je krokodíl, ktorý žerie ryby. Takže reálne on vám nechce ublížiť. A len Ublížiť by vám vedel, lebo aj tak vo všeobecnosti krokodil, hlavne keď poškodí človeka, tak to nie je tým, že ho kusne, ale tým, že ho udrie chvostom a to je asi najnebezpečnejšia vec. Krokodíly ale nechytáme za chvost, ani dokonca za tie zobáky, ale takýmto spôsobom sme ich viackrát pozorovali na vlastne pobreží. Tam no, fakt, viete, si sadnúť do krčmy, na pobreží a pozorovať krokodíly na druhej strane, ako tam vegetia a majú tam svetý pokoj. Takže to sú zvieratka Nepálu a z Nepálu sa presúvame do Indie, reálne budeme prechádzať, alebo prechádzame hranicu a čaká nás vlastne posvetné mesto Indie Varanasi. A hneď už keď sme skončili so zvieratami, tak začíname so zvieratami, ale nebojte sa, nebude ich už veľa. A je to konkrétne teda Kozy, Varanasi je dvojmiliónové mesto. Je to veľmi dôležité putnické miesto, a, ale niekto, raz jeden pán povedal, že Varanasi je naozajstný stredovek, miestami je to také dobrodružnejšie a preto na uliciach nájdete kozy. Zase je to fotené v novembri, chladných 20 až 25 stupňov, treba proste zaobstarať tie zvieratka, aby im náhodou nebola zima. To znamená, že kráčate po uliciach, toto je fotené v moslimskej štvrti vo Varanasi, čo by ste možno nepovedali, že v posvetnom hinduistickom meste bude moslimská štvrť, ale je. A na každom kroku, ako vidíte, aj tuto sú kozy, ktoré sa tam pasú a oni ich potom doja a potom priebežne ich aj jedia. No a mnohé kozy sú aj takto pekne oblečené. Moslimská štvrť vo Varanasi je jedno z prvých miest, ktoré tuto naštívime. Je to miesto kde človek vidí tú Indiu už takým, alebo vidí už Indiu reálne. Človek by si povedal, že Nepala a India je to isté, ale až na tejto ceste reálne pochopíte, že je to veľmi iné. No a India je známa ako jedna z veľkých výrobných sveta, a predsa len 1,3 miliardy obyvateľov, je tam veľká chudoba, no a práve samotné Varanasi je jedno z najväčších miest na spracovávanie hodvábu a na hodvábnický priemysel. Máme 21. storočie, ale tuto je skôr 20. až 19. storočie a reálne v malých tehlových domoch sú poschovávané takéto fabriky, pokiaľ by ste nepočuli ten hluk, tak by ste to nikdy nepovedali a ľudia tam vlastne robia hodváb v naozaj, nazvime to, jednoduchých podmienkach. Ono, Varanasi, si, či je stredovek alebo nie je stredovek, Netrúfnem si to súdiť. Je to mesto, ktoré si myslím, že by mal navštíviť. Každý nájdete v ňom všeličo, od tej moslimskej štvrte s veľmi jednoduchým priemyslom, cez takéto trhy s obetnými kvetmi a s koreniami cez absolútne živý ruch. Ulice Varana si sú jedno veľké mravenisko a ani my, čo sme tam boli viackrát, si netrufneme v každom prípade sa tam neustále motať. Vždy s vami ide nejaký ind, pretože tam sa aj indovia v labirinte týchto uličiek, kým sa dostanú reálne k tej gange. No a keď sa k tej gange dostaneme, a tak sa ideme zoznámiť zase s hinduistickými rituálmi alebo zase teraz trošičku inom meritku. Katmandu je veľké, ale India je podstatne, podstatne väčšia. A samotná Ganga je cestou do spásy pre 800 miliónov hinduistov, ktorí žijú v tejto uh, krajine. No a tuto máme zá, zábery z uh, takzvaného zatvárania Gangy, kedy každý večer na Dasašvamargáte vlastne prebieha ceremonia na to, aby sa oficiálne uzavrel deň na rieke. Toto sú hinduistickí kňazi. vidíte, že okolo sú ľudia, Ľudia, ktorí tam sedia, či už turisti alebo indovia. No a e, vlastne 1,5 hodiny tam sledujú tento e, rituál. No a pred vami už je samotná ganga. To sú fotografie z rána. Ráno sa rieka zase otvorí, v podstate ako keby otváracie hodiny. No a. E, Ráno je ideálny čas, kedy sa na Gange poprechádzať alebo poplaviť a e, trošičku sa s tou riekou zoznámiť. Ideálne sa s ňou nezoznamovať veľmi fyzicky, lebo voda v Gange má v sebe asi všetky existujúce baktérie na tejto planéte, ale tak uh, aspoň takým tým spôsobom, že poplaviť sa po tej rieke a pozorovať ten život na nej zblízka. No a ten život na, na Gange sú gaty. Gaty sú uh, také tie schodíkové nábrežia, ktoré som už spomínal aj na rieke Bagmati v rámci uh, Nepálu. No a najslavnejšie gaty sú práve v rámci Varana, si možno ste videli niektoré zábery a to sú práve tieto rôzne miesta. No a na tých gatoch sa odohráva veľká časť života na samotnej rieke, sú obstavané rôznymi veľkými budovami, toto je bývalý dom princa a vlastne toto je jedna z mešít dokonca rovno nad hinduistickou posvetnou riekou a tu prichádzajú ľudia za rôznymi náboženskými, ale aj svetskými účelmi. Náboženské rituály zahárňajú práve toto. Toto je Manikarnika Gat. Najslávnejší, najposvednejší gat, najposvednejšie námestie, pardon, nábrežie, najposvednejšia časť rieky Gangi. Traduje sa, že boh Šiva na tomto mieste stratil náušnicu a odtedy to je najpriaznivejšie miesto na svete, kde môže byť hinduista spopolnený. Sem chodia hinduisti zomierať. Okolo sú rôzne starobince a sociálne domy, kde sú ľudia, ktorí v podstate, možno je to tak zvláštne povedané, ale čakajú na smrť a na to, aby na tomto jednom mieste mohli byť spopolnení. Absolutne sa tam nesmie fotiť. Toto je fotené z vody. Našťastie sa mi to podarilo aspoň tak odfotiť, že to nie je úplne hore nohami. Blížšie, keby ste sa pokusili fotografovať, tak miestni vás zahriaknú. Dá sa tam aj poprechádzať medzi tými jednotlivými hranicami a tam naozaj vidíte také tie scény, kedy spratávajú nie úplne obhore tú mŕtvolu, pretože nemali dosť dreva, to si musíte zaplatiť, nemali dosť dreva, tak spratávajú tú mŕtvolu do rieky a ešte krava z nej obžiera tie rituálne vence, ktoré tam sú a je to veľmi silný uh, zážitok. Niektorí ľudia hovoria, že Varanasi je nechutná. Ja s týmto nesúhlasím. Varanasi je sondou do jednej z uh, najväčších kultúr v histórii tejto planéty a do... Uh, vlastne náboženských rituálov, ktoré sú spojené s najstarším náboženstvom, ktoré funguje na tejto planéte. To znamená, ja osobne hovorievam, že Varana si by mal vidieť každý človek, ktorý má tú možnosť a už si potom na to urobiť názor sám a osobne. V každom prípade sa verí, že ak budete spálení tu na Manikarnika gate a váš popol skončí v Gange, tak pôjdete automaticky do neba tá uh, legenda je naozaj silná a ganga a je uh, takým stok, súčasťou života vo Varanasi na každom kroku. Či už je toto spalovanie, alebo uh, práve umývanie sa, to znamená, že ono spalujete mrtvoly, zosypete ich do tej gangy a o 200 metrov nižšie sa miestni obyvateľia ráno kúpu a vlastne vodu odtiaľ používajú na hygienu, napitie dokonca niektorí a je to scéna, ktorú vidíte každé jedno ráno na tej gange. Nehovorím, že tam príde milión ľudí, ale obyvateľia Vandarana si mnohí sa umývajú v gange každý deň. Tá voda vám nemôže podľa hinduistickej viery uškodiť. Tá voda je tak posvetná, že podľa jednej z hinduistických legend raz existoval muž. Bol to muž, ktorý robil všetky hriechy. Bol to muž tak nechutný, že ho nechceli ani spopolniť, keď nakoniec zomrel. Iba ho podhodili divej zvery. Divá zver rozobrala jeho telo, roztrhala ho a zožerali ho supy. A jeden z tých supov, keď odlietal, tak odlietal s rukou tohto muža a cestou prelieta ponad gangu a práve vtedy mu tá ruka vypadla. Ako náhle sa tá ruka dotkla rieky ganga, najposvetnejšie zo všetkých hinduistických riek, tak i napriek tomu, že to bol muž, ktorý žil celý život v hriechu, tak jeho duša, ktorá už bola na ceste, odsúdená Bohom smrti jamom na väčšie zatratenie, tak by museli okamžite otočiť a vrátiť ju do neba, pretože tak či tak na konci dňa skončil v gange. Ono, ganga je naozaj posvetná, dokonca aj indický známy premiér Nehru, ktorý bol a ateistom a veľmi hovoril proti nejakému konzervativizmu, tak na konci, keď sa dal spopolniť, tak sa zistil, že v poslednej vôli napísal, že časť jeho popolu by mali vysypať do tej gangy. Pre istotu. Viete ako? Takže ganga je sveta naozaj tak sveta, ako si Európan nevie úplne dobre a, predstaviť a, a rituály sa tu dejú deň aj noc. Tuto tiež vidíme a, pána v červenom, čo niečo vylieva z misky. To je jeden z vodných rituálov na gange. Je to hinduistický kniaz. No a každý deň tu vidíte doslova do spísmena pulzujúci a, život a, a práve tu môžete okúsiť tú Indiu naozaj taká, aká je lebo mnoho miest v Indii už je veľmi turistických a sem chodí veľa turistov, ale práve tuto ste konfrontovaní s tou, nazvime to, tvrdou realitou toho, aká je to naozaj krajina, aká naozaj tam funguje kultúra, nezávislé od uh, toho, čo si možno predstavujete alebo chcete predstavovať. Tam nevidíte to, čo chcete vidieť, alebo teda keď chcete vidieť autentickú Indiu, tak ju vidíte. Ak chcete vidieť... Uh, Taj tak tento fakt nevidíte. Ale vidíme ho hneď o chvíľku, keď sa presunieme z Varanasi do Agri. Z Varanasi do Agri sa presunieme vlakom, vlak nemám zdokumentovaný pre istotu. Uh, indické vlaky sú zážitkom a uh, zmarím vaše predstavy, žiaľ ono už to nie je tak, že by bolo také ovešané ako niekedy v tých reportážach ste možno videli. Uh, väčšinou nie, dokonca už chodia relatívne na čas, dlhšie ako 12 hodín sme nemeškali a a uh, uh, No, reálne s tým človek musí rátať, ale tá cesta je zážitkom jednoznačne. Uh, tie vlaky sú možno že svojské, ale opäť je to vec, ktorá úzko súvisí s tou uh, kultúrou a v, my vždy s tým rátame, že človek si to proste musí nejakým spôsobom užiť, keď si to chce zaslúžiť. No a uh, keď už uh, prídeme uh, do agry slávnostne, tak nás čaká najznámejšia stavba Indie a to je síce práve uh, táč Mahal. Taj Mahal je tak notoricky slávny a známy, že to býva jedno z takých najplnších miest aj v tak veľmi plnej Indii. Je to stavba, o ktorej my radi hovoríme, že je krásna z 5 cm aj z 5 km. Stavba, ktorú dal postaviť indický mogulský panovník. Mogulský znamená dynastia Mogulov, moslimská dynastia, ktorá vládla Indii v 18. 19. storočí a vlastne práve v 18. storočí dal Šach Jahan postaviť túto stavbu ako hrobku pre svoju manželku Mumtaž, ktorá zahynula pri pôrode ich 14. dieťaťa a on ju veľmi miloval, je to jeden taký naozaj, že až taký až, až gíčoidný príbeh a podľa tradície naozaj sa veľmi snažil postaviť najveľko lepejšiu stavbu na celej planete, aby si takto svoju manželku uctil a aby si ju pripomenul on aj ďalšie generácie. Takže treba si uvedomiť, že je to stavba v končnom dôsledku moslimská. Reálne tá manželka nie je uložená v tom hlavnom mauzolu, ale pod ním, lebo podľa moslimskej tradície nesmú byť hrobky pompezné. Myslím, že tu ju trochu porušili svojím spôsobom. A je to najkrajšia ukážka svojím spôsobom takej modifikovanej perskej architektúry. Možno, že toto sa nám tak povie, že toto je tá presne indická architektúra, je to možno prekvapivé, ale v konečnom dôsledku toto je architektúra, ktorá sem prišla zo Strednej Ázie, lebo dynastia Mogulov, pôvodne ich predkovia, alebo ich prapredok je Timur Veľký, v 15. storočí zomrel vo svojom hlavnom meste Samarkand v dnešnom Uzbekistane, postavili mu hrobku, hrobku, ktorá mala ako prvá takéto minarety okolo seba a ktorá neskôr inšpirovala o 300 rokov jeho potomkov k tomu, aby vlastne postavili takúto monumentálnu hrobku. Aj keď v dnešnej dobe sa niektorí hinduistickí nacionalisti snažia interpretovať túto hrobku ako čisto hinduistický vynález, tak ono to úplne nevychádza. Dynastia Mogulov, ktorá vládla do polky 19. storočia, až kým ich Briti definitívne nezrušili, tak boli veľmi moslimsky založení. Najlepším príkladom je Auranzeb, a to je síce syn nášho Šáha Jahana, ktorý dal postaviť Taj Mahal. Shah Jahan dal postaviť aj túto červenú pevnosť, ktorá je tiež v Agre. Pevnosť z Agri sa niekedy volá. Odohrával sa v nej aj jeden Sherlock Holmes, ak ste čítali. No a práve v tejto pevnosti Shah Jahan skončil svoju životnú púť. Toto je centrálna trónna sieň tejto pevnosti a v pozadí vidíme Taj Mahal. Je situovaná vlastne na opačnej strane rieky Jamuni od Taj Mahalu a má výhľad na samotný Taj Mahal. No a vlastne Shah Jahana zvrhol jeho syn Aurangzeb a dal ho uväzniť v tejto pevnosti. Aurangzeb bol radikálny moslim a počas jeho vlády sa diali naozaj pekné náboženské trenice medzi moslimmi a hinduistami a podobne ako iní mugalskí panovníci bol aj veľmi ambiciózny. Mugalovia mali takú zvyklosť, že keď sa súprejilo o moc, tak uh, keď nejaký princ získal trón, tak dal popraviť všetkých svojich súrodencov, aby nikto nerebeloval. To isté urobil Shah Jahan, keď sa dostavil, dostal na trón a keď on ochorel, lebo proste dlho smútil za svojou manželkou a už mu toto vládnutie tak nešlo, tak jeden z jeho synov, Auranzeb, ho zvrhol, dal ho sem uväzniť, nedal ho popraviť, dal popraviť všetkých svojich bratov pre istotu, ale a Shah Jahan skončil v tomto mieste, na tomto, uh, alebo v rámci tejto jednej miestnosti, ktorá bola jeho väzením počas posledných rokov jeho života z toho balkóniku, čo vidíme vzadu, by sa mohol pozerať na a, Taj Mahal a, a miestne vždy hovoria tak melodramaticky, že tu skončil hľadiac na hrobku svojej milovanej. No a potom Auranzé urobil naozaj vec, ktorá podľa mňa Shah Jahana by dojala veľmi negatívnym spôsobom. V celej Dal ho pochovať do Taj Mahalu, čo bola stavba postavená dokonale symetricky všetko. A jedinú vec, ktorá je tam nesymetrická v dnešnej dobe, je hrobka jeho staviteľa, ktorú postavil tak, že vedla manželkinej a tým pádom rozbil celú symetriu centrálnej hrobkovej siene. No a... Um, a toto sú najznamejšie veci z Agri. No a z Agri sa presúvame, alebo teda z mesta bieleho mramoru sa presúvame k trošku tradičnejšej indickej architektúre. Pretože mramor sa nám možno, že najviac spája práve s indickou architektúrou vďaka Taj Mahalu, ale najtradičnejšie je Červený pieskovec. No a práve Červený pieskovec a... a Produkty z neho sú zdrojom indickej uh, vlastne architektúry. Dobrým príkladom je práve toto mestečko Fate Pusikri, alebo teda palácový komplex v meste. A jeden z Mugalských panovníkov sa rozhodol postaviť nové hlavné mesto, nedaleko Agri, čo ale neurobili dobre, nepreskúmali si, že koľko je v rámci toho mesta a okolia vody. A to znamená, že potom sa zistilo, že uh, nie je tam dostatok vody a v priebehu jednej generácie to mesto postavili zistili, že sa tam nedá žiť, lebo nemajú vodu a museli sa odtiaľ odsťahovať. Tým pádom nám zostalo jedno krásne, jeden krásne zachovali uh, a vlastne komplex z červeného pieskovcu s takýmito vežičkami, tie svojho kšatry a uh, vlastne krásna ukážka toho, čo sa dá s červeným pieskovcom robiť. Toto sú takéto stalaktity, v tej štvorcovej uh, vežičkovej uh, budove, ktoré sme videli, toto bola uh, budova, kde udeloval uh, vlastne... Uh panovník audiencie, on stal na tomto piedestále v strede, na stranách stali jeho ministri a spolu sa radili a návštevy prichádzali takto z dola, ako to ja z dola fotím, ako nebohý európsky turista a vlastne takto manifestovali celú svoju moc. Ale uvedomíme si zase, ako sme videli v Nepále tú drevorezbu, tak tuto vidíme rezbu do červeného pieskovca. A je úžasné a je teda naozaj šťastné, že je v tejto časti Indie taká suchšia klíma a ten pieskovec, aj keď je meký kameň, tak nám tak nezvetráva a zachoval sa nám krásne až do dnešných dní, to znamená uh, necelých uh, 300 rokov. No a keď sa bavíme o červenom pieskovci, tak sa presúvame do Rajasthanu, do jeho hlavného mesta, Jaipuru, čo je mladšie mesto, uh, je to mesto postavené v 18. storočí, zveladené v 19. storočí a je to tzv. ružové mesto. Ružové mesto práve kvôli tomu, že toto je práve centrum architektúry s týmto ružovým alebo teda červeným pieskovcom. Tuto vidíme detail takej najviac impozantnej stavby. Z červeného pieskovcu, a to je e, palácový komplex Hava Mahal, toto je jeho zadná strana, paradoxne nie je fasáda, aj keď my, Európa, by sme očakávali, že toto bude fasáda, toto bola zadná strana, ktorá skrývala Harem a tým pádom musela byť dekoratívna a zároveň tam museli byť takéto okienka z viacerých dôvodov. Jeden z nich je zase taký, že cez tie okienka, keď ste sa pozerali von na ulicu, tak vás nevideli, že sa pozeráte a tie dámy z Haremu teda nemohol nikto vidieť, pochopiteľne. A potom uh, Jaipur je situovaný vlastne v púšti, v jednej z takých púštnych oáz, nazvime to, a uh, je známy teplom veľkým teplom a toto fungovalo ako prírodzená klimatizácia. Tie okienka cez ne tak prefúkovalo, vo vnútri boli situované fontány a o, takto vytvárali pocit chladu i počas horúcich rađastánskych liet. Čo je horúce rađastánske leto? Takých 45 stupňov, človek si to musí užiť. Rajastán, teda tento palác, a, Havamahal, vo vnútri nájdeme a, už zase budovy nielen z Červeného Pieskovca, mladšie, to je v dnešné dobe múzeum textil, kedysi audienčná sieň, z 19. storočia, no a nájdeme tu jednu z najznámejších brán Indie, takzvanú Paviu bránu, sú tam rôzne brány s rôznymi ročnými obdobiami, no a práve táto zdobená Pávmi je jednou z najznámejších. Páv je posvetné zviera v rámci hinduizmu a veľmi pozitívny symbol. Tiež je to symbol panovníka, také vznešené zviera, takže Pávou oni veľmi uctievajú a práve v tomto paláci nájdeme aj takúto paviu bránu. No a Rajasthan, e, a teda Jaipur, je práve takéto miesto, čo si predstavíte ako tú Indiu, Indiu. Tuto už boli Maharadžovia. Keď sa povie India, každý si predstaví Maharadžu, každý si predstaví Indov ako hypnotizujú kobry. Takže títo hypnotizujú kobry, keď sa pozriete na ten e, pohľad toho pána, tak je presne povedaný taký, že potom si vypýta okamžite 2 doláre. Uh, vlastne tuto vidíte tú Indiu tak, ako by ste si ju svojím spôsobom predstavovali. Práve v rámci uh, Jaipuru uh, nájdeme takú už trošku aj inú architektúru a tu najlepšie reprezentuje toto miesto, alebo teda to miesto na kopci, toto tabula, uh, to je jazero Maota tam. Nevidíte teda vodu, nebojte sa, neklame vás zrak. Je tam tabula, že sú tam krokodíly, ale krokodíly sa odsťahovali, pretože je teplo a v poslednej dobe je v Jaipúre dosť málo vody. Ale uh, tak či tak uh, nám zostáva pevnosť postavená nad týmto jazerom Malta a to je pe pevnosť Amer. Práve toto bolo sídlo uh, Maharadžov za mestom. Oficiálna pevnosť, opevnené uh, sídlo, na ktoré sa dostávate na slonoch. To znamená, že tam majú asi 80 slonov, ktorí chodia hore-dole a vozia hore na pevnosť ľudí, aby sa tam dostali takým spôsobom ako Maharadžovia. A tam si viete pozrieť jednu z najkrajších pevností, čo sa týka klasickej, také tej indickej architektúry. Práve títo Maharadžovia boli hinduistickí panovníci. Ono Rajasthan sa nachádza pri hraniciach s Pakistanom, je tam veľká púšť, no a práve tu a vlastne eskalovala alebo tak sa miešala hinduistická a moslimská architektúra. Toto je audienčná sieň a s nádhernými dekormi, je tam obrovské množstvo sklá, rôznych sklíčiek, zrkadiel a vlastne vykladané to je aj bielym mramorom, ako vidíme dole, ten je potom vyrezávaný do rôznych tvarov, je tam množstvo takýchto zrkadiel, ktoré slúžili pre lampy ako prelampy, no lebo ste mali takéto sklička, zrkadielka po celom strope a keď ste tam zažali sviečku, tak tá sviečka sa vám odrážala od všetkého toho skla a potrebovali ste iba úplne minimum nejakých sviečok na to, aby ste vytvorili doslova do písmena na uh, takú posvetnú architektúru. Tuto vidíme aj dobre takúto fúziu alebo vplyv moslimskej architektúry, teda ja nevidíme to až tak dobre, ale práve také výklenky sú na dolnej strane uh, tejto snímky, to sú tzv. mukarnasy, pôvodný vplyv perskej architektúry, ktorý sa nám preniesol až sem do raďastanských púští. Táto pevnosť bola oficiálnym takým, uh, sídlom, ale tak hlavne takým dekoratívnym sídlom. A hore na, na skale nad ňou, ako vidíme, túto je druhá amerská pevnosť. To bola čisto obranná pevnosť a podľa tradície viedol z tejto nižšej pevnosti tunel na tú vyššiu pevnosť pre prípad, že prišli nepriatelia, aby uh, sa vedel maharadža aj uh, so svojimi ľuďmi do tej pevnosti ukryť. Podľa tradície ale ju nikdy nejak nepotreboval, lebo uh, ale džajpurskí maharadžovia boli celkom úspešní, čo sa týkalo politiky a čo sa týkalo expanzie. No a tu ešte jednu zasta taký záber, lebo už často si predstavujeme tú Indiu, že všetci tam chodia oblečení takto, áno veľa žien nosí sári, ako toto tradičné oblečenie a má tu tilaku, ako táto hinduistická pani, ale mobilné telefóny už vidíte tiež na každom kroku a je to už taká tá fúzia toho tradičného a toho moderného a v rámci celého indického subkontinentu. Keď sme pri pevnosti Amer, tak máme možnosť vidieť aj tento palác Jalmahal. Je to palác, do ktorého sa nechodí, nedá sa do ňoho dostať. On je v sústavnej rekonštrukcii vzhľadu na to, že je postavený uprostred jazera na umelom ostrove, ktorý už po tých 160-170 rokoch nie je úplne najviac stabilný. Počul som, že sa so snažia už opraviť definitívne, ono totižto tento palác má ešte niekoľko poschodí pod vodou a stále do ňoho tečie. Na streche vidíte je záhrada, to znamená, že to je palác, ktorý používali Maharadžovia v lete, lebo to jazero chladilo a vlastne celú palcovú štruktúru. No a mali tam také, také stromy, mali tam záhradu no a mohli to používať ako miesto na relax. Pred ním nájdeme aj takúto vodnú vežičku, tiež je to na tom jazere, je tam vlastne aj priehrada, regulácia a je to jedno z obľúbených miest pre migrácie vtákov. Zaujímavé, to sú kormorány, to čo tam vidíme. No a presúvame sa na a, poslednú veľkú zastávku našej cesty a to je síce díly. Voláme ho teda aj Novým Dili niekedy. Hlavné mesto Indie, najväčšie mesto Indie, 20-miliónová 20 metropola a centrum indického štátu. Premiér Nehru, ktorého sme pred chvíľou spomínali, povedal o díli, že ak máte na Indiu jeden deň, tak by ste mali navštíviť díly. Človek to možno neporozumie, keď je tam prvýkrát alebo nemá vlastne niekoho, kto by mu to vysvetlil, ale v díli nájdete všetko všetko na jednej hromade od bohatstva indických magnátov až po totálnu chudobu. No a človek si to musí užiť doslova do písmena. A tu aj vidíme červenú pevnosť, odtiaľto vlastne adresuje národ indický a premiér. Tuto sa dejú najdôležitejšie stretnutia. Na námestí predtým sa stretávajú ľudia vo veľkom a je to jedna z tradičných takých budov v rámci Díly. Prekvapivo dal postaviť zase Shah Jahan, ktoré dal postaviť aj Taj Mahal. Je o, jeden veľký staviteľ. No ale keď si povedieme Díly, tak najprv pôjdeme do staršej histórie. Díly je zase také prepojenie moslimského a iného sveta, nazvime to a hneď sa k tomu dostaneme. Jedna z prvých stavieb je Kutab Minar, toto bola prvá mešita v celej Indii postavená v 12. storočí nášho letopočtu. Je to aj obrovský minaret ktorý vlastne sa nám zachoval od tých čias. Na ten minaret sa nedá ísť, lebo v istom momente sa tam podupalo asi 40 ľudí a už ich nedali dokopy. Takže dostáva sa človek iba do okolia a môže vidieť pozostatky tej obrovskej mešity. Takto vyzerá vlastne to mešita zblízka. Ak sa pozriete, tak tie stĺpy naozaj nevyzerá ako tradičná moslimská architektúra, lebo podľa uh, tradičného narratívu. Uh, vlastne na tomto mieste stál pôvodne hinduistický chrám a okolo bolo viac hinduistických chrámov. No a keď sem prišli moslimovia, ktorí tu zakladajú tzv. Delvský sultanát, tak zrovnali zo so zemou všetky tie hinduistické chrámy a materiál z nich použili na stavbu prvej mešity. To bola tradícia, v rámci ktorej prichádzajúce nové náboženstvo muselo rozdúpať to náboženstvo predošle, aby čo najviac odradilo úctievačov toho starého náboženstva. No a práve týmto nám vznikol Kutab Minar, ako taký unikátny a, moslimský komplex v rámci Indie. V Kutab Minare máme aj takúto jednu stavbu, ak si všimnete, tak tam dole sú nejakí ľudia. Ujo v žltom tričku a pani s klobúkom. A toto je pozostatok ďalšieho minaretu. Totiž to v, minaret v Kuta minare, čo sme videli, tak má 70 metrov a v 12. storočí sa jeden z panovníkov zaumienil, že on tam postaví ešte väčší minaret. Mal mať 150 metrov a začali ho stavať. Toto bol základ toho minaretu, naozaj ambiciózny projekt na 12. storočie nášho letopočtu, ale nikdy sa nedostali vyššie ako do tohto momentu. Keď si všimnete, tak ten minaret je postavený, základ týho, toho minaretu je postavený z navršených kameňov, oni to neskôr potom obkladali tehlami a štukou vlastne, ale tento nikdy nebol dokončený a tých 800 rokov nám vlastne sedí takto a sedí tak do dnešných dní. Kutab Minar ako celý komplex je zapísaný v rámci Svetového dedičstva UNESCO ako jeden zo zdrojov indickej kultúry a ako základný kameň moslimskej kultúry v rámci Indie. No ale jedna z najznámejších stavieb, čo sa týka moslimskej kultúry v Indii je práve táto mešita, veľká piatková mešita Jama Masjid. A je to mešita, ktorú opäť dal postaviť Shah Jahan, on bol veľmi produktívny tento pán. A, a mešita, ktorá svojím spôsobom bola takou drobnou predprípravou na to, a, aby postavil Taj Mahal. Práve toto je mešita, ktorá prvá... A, vlastne pomiešala ten červený pieskovec s bielým mramorom. To znamená, že ako keby sa tu rozcvičoval na to, že potom neskôr dá postaviť obrovitú stavbu z toho bieleho mramoru, čo bude ten Taj Mahal. A táto mešita možno nie je taká impozantná na prvý pohľad, ale je to tiež úžasné miesto. Má kapacitu 25 tisíc veriacich, keď sú tam piatkové modlitby. Piatok je niečo ako nedela pre kresťanov, tak pre moslimov je to práve piatok. No a oni sú na celom tom nádvorí, vo vnútri tej mešity je 999 miest na modlenie, tie sú vyznačené všetko bielým mramorom, no a uh, je to krásna takáto uh, fúzia. Táto to mešita je má sesterskú mešitu v meste Lahor v uh, Pakistane ktorú dal postaviť Shah syn, ten čo ho zvrhol ten Aurangzeb, čo sme si ho spomínali tak potom svojím spôsobom vzdal úctu svojmu otcovi aspoň tým, že dal postaviť kopiu tejto mešity v Lahor čo bolo jedno z najdôležitejších miest v tejdajšej Indie, dnešného teda Pakistanu. Veľká piatková mešita je situovaná v starom díli. Staré díly je taký jeden veľký vír a jedna taká veľká zmeska všetkého, čo človek v rámci Indie nájde. Takže nie je to iba islám, ale sú to aj iné náboženstva. Je to aj uh, džinizmus, džinizmus ultrapacifistické náboženstvo, uh, ktoré sa stará o zvieratka. Keď idete do džinistického chrámu, tak nesmiete mať zo sebou napríklad ani koženú peňaženku alebo kožený opasok. Všetko musíte nechať vonku a džinisti sa snažia starať o zvieratá. Možno ste o nich niekedy počuli, to sú tí, čo chodia holí. A, a nechodia všetci. Čím ste vyšší duchovní, tým viacej chodíte holí. Nikdy sa napríklad ani neholíte, musíte si vytrhávať všetky chlpy. Nejete meso, nejete žiadne živočíšne produkty a oni to fakt robia cestou z Jaipúru Jaipuru do Dili som raz videl troch džinistov, holí, išli, zametali pred sebou, zametali pred sebou metličkou, lebo nechcete pristúpiť žiadneho pavuka alebo mravca a prechádzali popri diálnici holí. Neviem, koľko im to trvali. Nemôžu ísť autom, pretože by auto mohlo zraziť muchu. No a tým pádom oni sa starajú naozaj o všetky zvieratá a toto je vtáčia nemocnica. Čudný obrázok, taký svojpomocný a toto je proste, že mačka, zraňuje holuba a potom rôzne zvieratka, rôzne vtáčiky donesú do tejto nemocnice, kde sa ich snažia džinisti vyliečiť, lebo žiadne živé zviera, žiadna živá bytosť nesmie byť zabitá. A je to ich najhlbšou vierou. No a preto majú takúto ustanovizeň, kde sú doslova dopísmená stovky vtáčikov, či sú to holuby, papagáje, vrany, akékoľvek zviera, ktorému sa stane zle a oni ich tam dávajú dohromady a potom ich vypúšťajú späť. Jedno z naozaj unikátnych miest, ktoré nájdete v starom díli a jedno z takých tých miest, ktoré Európan tak ťažšie pochopí, nazvime to. Okrem vtáče nemocnica, a teda džinistov, nájdeme v rámci starého díly aj sikov. Sikovia sú takí tí újovia s turbanmi. Preto tu vidíme na fotografii ľudí s turbanmi. Niekedy si si mysleli, že to moslimovia, čo je neuveriteľne zlá miskoncepcia, alebo teda nedorozumenie. Sikovia Sikovia sú viera, ktorá je roztrúsená po celom svete, je ich asi 25 miliónov, je ich napríklad veľa v Amerike, je to taká diaspora, oni si veľa pomáhajú, je to náboženstvo, ktoré bolo historicky neoveriteľne prenasledované predovšetkým moslimskými panovníkmi v 18. storočí. No a uh, prežili ale do dnešných dní a uh, oni si teda dosť strážia tú vieru. Sú to v podstate pacifisti, ktorí ale napríklad vždy musia mať zo sebou dýku pre prípad, že zase by sa vrátila tá perzekúcia, ktorú si oni vlastne užili, keď všetkých ich najdôležitejších duchovných guruov popravili. Tato, tento chrám je tiež postavený na mieste, kde práve zase spomínaný Auranzeb, ten veľmi moslimský panovník, dal popraviť jedného z ich guruov No a uh, vlastne technicky, ale sú, je to tiež zase uh, mieru milovné náboženstvo, ktoré predovšetkým odmieta alkohol, drogy, do tohto chrámu napríklad nemôžete ísť s cigaretami, ani s alkoholom a uh, musíte mať vždy zakryté vlasy. Sikovia majú tie turbany. Prečo majú tie turbany? Pretože oni si nikdy nestrihajú vlasy a nikdy si nestrihajú bradu. Pretože to je súčasť tela a vy si to tela nesmiete takým spôsobom poškodiť. Preto nesmiete ani fajčiť, ani piť, lebo tým si uh, telo poškodzujete. Aj keď mnohí povedia, že im to neškodí, im to prospieva, sikovia jednoznačne nesúhlasia. Sú to sociálne zmýšľajúci ľudia. V rámci tejto, tohto chrámu, tzv. gurudvári, majú uh, kuchyňu. V tej kuchyni varia. Toto sú hrnčeky, v ktorých varia. Toto varia dal, šošovicovú ako keby polievku alebo prívarok, ktorý je potom k dispozícii pre každého. Je to v podstate ako keby taký nie, že domov sociálnych služieb. Tam môžete prísť z ulice, prídete do toho spoločného staravovania, tam majú také tie tácky, poznáme to aj od nás z indických reštaurácií alebo takých tých bufetov, tali sa tomu hovorí a tam vám naberú vlastne, čo oni momentálne varia. Nechcú od vás peniaze ani nič. Denne tam nakr nakr nakrmia niekoľko tisíc ľudí v rámci tejto kuchyne a je to doslova do písmena pre každého, kto chce prísť, pre každého, kto sa potrebuje najesť a komu, kto je v proste v núdzi. Sýkovia si na toto absolútne potrpia, aby si pomáhali a aby pomáhali aj druhým ľuďom preto niekedy sa o nich tak trošičku zmýšľa, že alebo z tým spôsobom, že ako sa veľmi si pomáhajú medzi sebou, ako sik napríklad radšej bude podnikať s OSIKom a potom sa robí paralela s tým blízkovýchodným národom. No a sú ale šikovní podnikateľe, napríklad naj, najluxusnejšiu hotelovú sieť v Indii a vlastne, vlastne práve SIKovia. No ale India nie je iba o luxuse, teda fakt nie je iba o luxuse. A staré díly je práve o tom živote. No a ten život vyskúšate najlepšie v uliciach díly, takto na rikšiach. Tuto ten ujo predo mnou, to je vedúci cyklorikše, takže on šlape a ja sa veziem. A stojím tuto v zápche v starom díli. Zase na ceste je všetko, čo má kolesa, to znamená motorky, bicykle, nakladiaky a všetko sa nám tu premiela, naozaj tu viete zostať v zápche te technicky aj na pešo, lebo tí ľudia sa tam vedia tak nastaviť s tými vozidlami, že reálne ťažko prechádzate. No a tak toto vyzerá, pohybujete sa krok za krokom, okolo vás živé ulice, niekto je povedal možno, že špinavé, ale oni priebežne naozaj zametajú a snažia sa to upravovať. Uh, je tam taký jemný Niekto to nazve chaosom, ale ja poviem, že to je živý ruch a na každom kroku vidíte či už rôznych predajcov, či už rôznych miestnych ľudí, ktorí robia všeličo, či už niečo varia, alebo proste sa umýval priamo na ulici, alebo stoja v tých zápchách, dili je jednak sk miest s najhoršou dopravou na svete. A jedno z štatisticky momentálne najznečistenejšie mesto, čo sa týka smogu, práve vďaka tomu, že sú tu milióny rôznych dopravných prostriedkov. Nepoviem aut, ale všetko, čo má nejaký ten motor a vie spalovať. Nie len No aj bicykle, ale tak problém sú práve rôzne motorky a motorové vozítka a neviem presne, ako by som pomenoval niektoré módy dopravy, ktoré tu máme. Vidíte scény z križovatiek, tá doprava je tam naozaj fascinujúca, odbáčame, všimnite si tú rodinku, ktorá prechádza stredom križovatky, ako by sa nechumelilo. Jedna z dôležitých vecí, nemôžete vždy čakať, že vás nejak pustia a ona v zväčšom pustia, keď sa tak nejako pustíte do tej dopravy. Prechádzať križom cez križovatku je jedna z naozaj z indických tradičných kratochvíli a v starom díli je to absolútne pochopiteľné. Veď logicky potrebujete ísť oproti, tak nepojete cez jeden prechod, ktorý tam možno nebude a cez druhý, ale normálne to dáte stredom cez tú dopravu. No ale nie je to iba o motorkách a bicykloch, je to aj o rôznych vozíkoch, kto ťaha zebu, to znamená druh kravy. Niekedy ste možno počuli, že v krave sú, v krave, v Indii sú kravy posvetné. Prečo to je? Toto nám ten obrázok trošičku aj naznačuje. Ono kravu krávu by nesmiete zabiť v Indii kvôli tomu, že to je reprezentácia bohyne matky. A, a, zároveň, ako mi to raz jeden Ind povedal, iba hlúpy človek zabije kravu. Pýtam sa ho, že prečo? No kvôli tomu, že krava žije dlho, a môže človeku rôznym spôsobom pomáhať. Kráva dáva človeku mlieko a môže z neho rôzne veci vyrábať. Krava je ťažné zviera a môže človeku pomôcť na poli. Môže človeku ťahať uh, vlastne uh, voz, môže ťahať pluch. Proste krava vám môže pomáhať celý život. Ale hlúpy človek tú kravu zabije a má z nej na chvíľku meso. Múdry človek si tú kravu nechá a celý život s ňou bude žiť. Takže aj to je jeden z takých možno filozoficko-ekonomických aspektov indickej uh, spoločnosti. No a tiež uh, rôzne zvláštne vozítka. No a pomaličky na záver. Uh, tento záber, alebo dva takéto zábery, keď si všimnete tabula, možno nezaujímavá, ale všimnite si dole. Je tam nejaká plachta, spod plachty trčia nohy. Nie, nie, žije, žije, iba spí. To je stavenisko v rámci díly ako takého. A kde teda robotník odpočíva a nebol tam dostatočný tieň nikde a tak sa zakryl takouto plastovou plachtou, lebo ako sa vraví, je treba si oddychnúť. Práve takéto scény uvidíte e, v Indii na mnohých miestach a v Dili ich je neúrekom. Tam naozaj nájdete aj moderné budovy, nájdete tam aj sídla guvernérov, ale v svojím spôsobom najzaujímavejšie na tom meste je to, že prechádzate a vyskytnú sa vám práve takéto scény, práve to, že kráva vám niekde prejde cez cestu a práve to, že miestni niekde sedia, práve to, že v starom díli si niekto umýva vlasy nad kanálom na ulici a proste ten naozajstný a nefalšovaný život. Lebo práve o tom je India, samozrejme samozrejme Taj Mahal je nádherný a Jaipur ako rúžové mesto je impozantný, Varanasi je hlboký kultúrny zážitok, ale práve to Varanasi a práve to Dili tú Indiu možno najlepšie vystihuje, pretože práve to sú tie miesta, kde sa človek stretne s tým a životom v tej jeho možnož najdivokejšej a najviac autentickej forme. No a s týmto sa budeme s Indiou a s Nepálom lúčiť. Pozreli sme si svojím spôsobom iba zlomok z samotnej Indie. Musíme si uvedomiť, že tá krajina má 3 milióny kilometrov štvorcových a keď si ju chcete naozaj prejsť, musíte tomu venovať niekoľko mesiacov. Tuto sme vystihli niekoľko z najznámejších miest, či už to bolo indické Varanasi, ktoré opakujem, odporúčam každému jednému z vás, alebo to boli krásne mesta Agra, Jaipur, alebo možno nie až tak krásne, ale neuveriteľne fascinujúce díly. Takže ďakujem vám všetkým a, a za pozornosť a prajem vám pekný večer.